Je 1. apríla, nachádzame sa v Horskom parku v Bratislave a za mnou už sa pripravuje 13 občianskych združení a útulkov na akciu Nájdite sa so zvieratkom z útulku, na ktorej sa prvýkrát zúčastňuje aj útulok Senica. Prečo si vybral náš útulok byť našim patronom? Mne poslala slečna, ktorá to organizovala, zoznam útulkov. Ja keď som tam videl útulok Senica, s ktorým som už niekoľkokrát spolupracoval, tak som si povedal, že teda naozaj idem do toho, pretože už mám s vami výborné skúsenosti a viem, že o tie psíky sa skvele staráte a umiestňujete ich, tak som si povedal, že teda to je tá správna cesta a že stanem sa patronom tohto útulku na túto akciu. My sme dnes prišli predstaviť 3 psíkov, a to Dominga, Bimba a Mačku, a dúfame, že sa všetci 3 adoptujú. Akcia sa konala už 4. krát a jej ambasádorkou a zároveň moderátorkou sa stala Kristýna Farkašová, ktorá nedávno navštívila aj náš útulok. Okrem nej akciu podporili aj známe tváre, moderátorky Hanka Galová, Janka Hospodárová, herečky Zuzana Vačková, Kristýna Svarinská, herec Viktor Horián. Viktor, ty sa tak krásne chováš k tým našim havinkom. Aký máš vzťah k psíkom? Máš nejakého doma? Ja mám doma psa, mám Yorkshira a ja mám veľmi rád psov. A ako všeobecne zvieratá, ale psov mám veľmi, veľmi rád a toto je úplne krásny tento. A neuvažoval si, že by si zobral ešte z útulku psíka k tomu tvojmu? Keby som nemal svojho psíka, tak určite si zoberiem z útulku psíka, ale tým, že mám psa a mám veľmi, veľmi malý byt naozaj, tak si to nemôžem dovoliť. Ale naozaj srdce mi trhá, keď vidím týchto psov, lebo by som si ich hneď zobral. Ale dobrého sa všade veľa vojde. To je tiež pravda, len keď sa o to dobre treba starať a naozaj o to dobre sa treba starať, lebo to je zodpovednosť, tak ja som zase veľmi zodpovedný aj voči sebe, aj voči tým zvieratám, takže radšej nie. Lebo treba vedieť povedať aj nie. Tento mladý sympatický pár si vybral psíka z nášho útulku Dominga a ja sa vás chcem opýtať, čím vás zaujal. Tak hlavne povahou tým, že je taký bláznivý, že živý, že vládze proste a aj tým, jak vyzerá a vôbec tým, aký je. Ale hlavne tým, že je taký živý, že neobsedí. Tak dúfame, že budete so psíkom spokojní a že nám pošlete aj nejaké fotografie z nového domova. No jasné, môžeme. Okrem Dominga sa nám komunikáciou so záujemcami a s pomocou Kuba Petraníka podarilo adoptovať aj ďalších psíkov, teda aj Bimba a Maťku. Vďaka Jakubovi Petraníkovi sa nám podarilo adoptovať všetkých 3 psíkov, ktorých sme dnes doviezli. Jakub, môžeme s tebou rátať aj na budúce? Určite sa budem strašne tešiť a na budúce kľudne môžete priniesť viac psov, pretože si myslím, že naozaj všetkých Určite ich všetkých adoptujeme spoločne. Určite. Na rukách ešte držím jedného z 2 psíkov, ktorých sme tu dnes náhodou dostali a ktorých sme našli v lese, teda priniesli nám ich takí úžasní ľudia a dúfame, že sa podarí umiestniť aj tohto mladého chalana, ktorý má tak cca okolo pol roka a dúfam, že táto akcia pre nás aj týmto, že si tohto psa vezmete, skončí úspešne, pretože sa nám podarilo dnes adoptovať všetkých psíkov, ktorých sme tu mali. Ďakujeme Kubkovi za jeho účasť a pomoc a dúfame, že s ním môžeme rátať aj na budúce. Určite budem sa strašne tešiť.